Vidím na stoličkách, že vlastne by sme tu mali byť všetci. Dovoľte mi, som zahájil druhú časť nášho rokovania. Dovoľte mi, vážení delegáti a vážení hostia, aby sme medzi nami privítali dvoch hostí, ktorí prišli v čase obednejšej prestávky. Jedného netreba predstavovať. Dovoľte, aby som privítal pána Dušana Galisa, poslanca Národnej rady zo Slovenskej republiky. A jeho kolegu, takisto poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána Otta Brixiho. Na začiatok také dve organizačné vsúky. Recepcia hotela nás požiadala o to, aby sme stanovili, koľko delegátov, ktorí si rezervovali miesto na dnes večer, na dnešnú noc v hoteli, zostáva v hoteli. Poprosím delegátov, nie je to o hlasovanie, ale vás poprosím, aby ste dvihli ruky. Tí delegáti, ktorí ste si rezervovali ubytovanie v tomto hoteli na dnešnú noc a ešte ste sa nezačekovali. Takže poprosím. Stačí, Romana? Stačí za informáciu, ďakujem. A druhá taká organizačná vsúka. Doteraz sme obdržali iba jeden návrh do diskusie. Chcem pripomenúť delegátom, že čas na podávanie diskusných príspevkov je do začatia diskusie a táto prihláška do diskusie musí byť písomnou formou odovzdaná skrutátorom. Ďakujem. Páni a dámy, môžeme pokračovať ďalším bodom nášho rokovania a to je novelizácia noriem Slovenského futbalového zväzu a schvaľovanie stanov Slovenského futbalového zväzu. Prosím pána doktora Sepešiho, člena výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu, aby predniesol návrh. Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, je pre mňa cťou, že môžem tu dnes pred vás predstúpiť a odprezentovať za autorov návrhu stanov Slovenského futbalového zväzu tento návrh a povedať o ňom niekoľko základných údajov, ktoré som si pripravil do prezentácie, ktorú uvidíte tuto na projekcii. Pred týždňom som absolvoval konferenciu na tému šport a právo, kde celé stanovy sme prezentovali aj právnickej obci a prezentácia bola spracovaná na niekoľko desiatok slajdov. Dnes sa obmedzím na to, že zrekapitulujeme si tie najdôležitejšie informácie ohľadom procesu a aj obsahu stanov a návrhu stanov Slovenského futbalového zväzu. A pretože verím, že všetci, čo sú tu ako delegáti, tieto stanovy dôkladne prečítali a vedia, čo je ich obsahom a viac menej už vnútorne sú presvedčení o tom, že ako budú hlasovať, keď sa o nich hlasovať bude. Na úvod niekoľko veľmi dôležitých dátumov. Od času, keď sme dostali ako členovia výkonného výboru mandát na to, aby sme sa snažili ťahať slovenský futbal dopredu, vlastne dnes uplynuli presne 2 roky a 3 dní. Pred 2 rokmi a 3 dňami som tuto stál ako kandidát na člena výkonného výboru pre legislatívne a organizačné otázky a nevedel som, do čoho idem. Dnes v podstate hodnotíte vy svojim hlasovaním našu prácu, aj moju prácu výkonného výboru. Ja tiež hodnotím to svoje obdobie dvojročné vo výkonnom výbore a prácu, poznatky, skúsenosti, ktoré som za tie 2 roky nadobudol alebo prežil. Dovolil som si na tom prvom slajde uviesť niekoľko veľmi dôležitých dátumov, ktoré súvisia s návrhom stanov. A síce prvý dátum 4. júl 2011, kedy výkonný výbor schválil strategický dokument, strategický plán Slovenského futbalového zväzu na obdobie 2001 až 2014, kde v bode rímska 7 legislatíva bola úloha novelizácia noriem SFZ. Od tejto úlohy sa vlastne začala odvíjať činnosť vytváranie skupín a pracovná činnosť vlastne právnikov v Slovenskom futbalovom zväze, legislatívno-právnej komisie, legislatívno-právneho oddelenia a ako aj moja, ako garanta tohto projektu. Celý proces prípravy návrhu stanov je dôkladne popísaný aj v správe o činnosti výkonného výboru, takže tento proces nebudem tuto znova opakovať. Mnohí o tomto procese vieme, lebo spoločne sme sa na ňom zúčastnili, stretli sme sa, mailovali sme, telefonovali sme spolu, hovorili sme o problémoch, o obsahu. Spoločne sme v podstate pracovali na 14 časových verziách návrhu stanov, ktoré sa postupne vyvíjali s pripomienkami, ktoré chodili od 10. februára 2012, respektíve aj predtým, kedy vlastne uzrelo svetlo sveta
prvé znenie nejakého konceptu návrhu stanov Slovenského futbalového zväzu. Za veľmi dôležitý bod považujem dátum 4.9.2012, kedy výkonný výbor Slovenského futbalového zväzu svojim rozhodnutím odporučil konferencii Slovenského futbalového zväzu to, aby tieto stanovy prerokovala a schválila. Za veľmi dôležité považujem to, že pomer hlasov vo výkonnom výbore bolo 8 za, 3 sa zdržali hlasovania a nikto nebol proti. To považujeme za veľmi dôležité už prvé ohodnotenie našej práce, kedy tak amatérsky ako aj profesionálny futbal v podstate akceptoval tú poctivú prácu, ktorú sme do toho vložili. Samozrejme treba povedať, že aj v tejto sále je niekoľko právnikov, ktorí keby boli vlastne tvorcami tohto návrhu, tak mnohé veci by boli trochu inak, ale my to, čo sme navrhli a čo ponúkame, je uvedené v tomto návrhu a snažili sme sa vypočuť všetky hlasy a návrhy, pripomienky vyhodnotiť. A dnes vlastne sme pri dátume 28.9., kedy budeme o stanovách, kedy vy budete o stanovách hlasovať. Za dôležité som taktiež považoval to, aby sme vlastne zhrnuli si na jednom slajde dôvody, ktoré nás viedli k tomu, že sme sa rozhodli k takejto zásadnej veci, ako novelizovať, respektíve vytvoriť nové stanovy. Tu sú zhrnuté v 3 bodoch dôvody, ktoré nás k tomu viedli. Nebudem ich osobitne rozoberať, pretože boli predmetom už komunikácie na stretnutiach pracovných. Písali sme o nich v článkoch, ktoré sú na webovských stránkach Slovenského futbalového zväzu, či aj v rámci videorozhovorov. Za veľmi dôležité považujem spomenúť, a zaslúžia si to ľudia, ktorí sa na tvorbe návrhu podielali spolu so mnou, a to je doktor Čorba, doktor Gábriš, doktor Krížan, takisto doktor Kiša a doktor Rybanský. Manažérom projektu bol doktor Malich, ktorý je predsedom legislatívno-právnej komisii. A takisto poďakovať musíme aj všetkým vám, ktorí ste aktívne pristúpili k pripomienkovaniu stanov a obzvlášť predsedom komisii, aj túto pán predseda Rozhodcovského súdu a ďalší ľudia, ktorí sa s nami ochotne stretli a prešli si s nami všetky pasáže, ktoré boli relevantné, čo sa týka ich oblasti, ktorú v rámci futbalu zastrešujú. Prebehli taktiež stretnutia pracovné po celom území Slovenskej republiky. Bolo to 6 pracovných stretnutí, kde sme sa stretli s zástupcami amatérov aj regiónov, ktoré tiež priniesli ďalšie poznatky, ktoré sme sa snažili zapracovať. Osobitne by som chcel poďakovať pánovi Marekovi Majtanovi a aj v podstate klubu MŠK Žilina, pretože v legislatívnej oblasti veľmi významne pomáhajú zväzovým právnikov a najmä tie klubové poznatky, ktoré majú oni z pôsobenia v Lige majstrov, ale aj v našej lige sú veľmi vzácne a sú prínosom pre akékoľvek návrhy, ktoré spoločne tvoríme, vrátane týchto snahov. Tu je zhrnuté na ďalšom slede, čo všetko sme absolvovali v rámci tohto procesu, ktorý som teraz popisoval. Ešte za veľmi dôležité považujem aj to, že v tej poslednej fáze, keď výkonný výbor de facto posvetil stanovy pre konferenciu, sme v rekordnom čase zabezpečili preklad stanov do anglického jazyka a odoslali sme stanovy právnemu oddeleniu do FIFA aj na UEFA, kde sa vlastne s obsahom stanov oboznámili. Prišli nám späť vlastne pripomienky a tie sme v maximálne možnom rýchlom čase, ako bolo možné, sa snažili premietnúť do toho návrhu, ktorý dnes je predložený. Treba povedať, že tieto pripomienky neboli takého charakteru, že by menili chúlostivé ustanovenia, pri ktorých sa hľadala ťažko nejaká politická alebo taká dohoda alebo zhoda, kde bolo potrebné vlastne tú rovnováhu preto, aby dnes sa mohlo o nich hlasovať, sme zachovali. Piliere návrhu stanov. O čo vlastne opierame tú odbornú autoritu a vlastne všeobecnú autoritu stanov? Jednak vedomosti, skúsenosti a poctivá práca autorského kolektívu. Sú to tisícky hodín času, keď to sčítame, ktoré sme strávili nad tým, ale nie len my, ale aj vy, ktorí ste to čítali, ktorí ste nám dávali otázky, ktoré nás znova nutili rozmýšľať, argumentovať, hľadať riešenia, pokryť situáciu, ktorá nebola riešená alebo bola riešenia zle. Čiže energia, čas, znalosť nás všetkých, ktorí sme vlastne na tom sa podielali. Nezávislosť, nestrannosť autorského kolektívu, v podstate z tých ľudí, ktorí sme na tom pracovali,
v minulosti nepracoval vo futbale nikto. Právnici sú to mladí právnici, výborní angličtinári, ale samozrejme to nezaručuje nič, pretože ak by sme nepočúvali vás, predstaviteľov futbalovej obce, nečítali tie vaše, nemali nejaké analytické schopnosti, tak bol by to len nejaký teoretický výplod, za ktorý nezahlasuje asi praktik futbalista nikdy. Ďalej si myslím, že prínosom bolo aj to, že rôznorodnosť právnických povolaní zabezpečila to, že doktor Čorba je špecialista na obchodné pracovné právo, doktor Gabriš sa venuje histórii športu, venuje sa v podstate právu takisto obchodnému, občianskému. Ja som trestné správne právo, doktor Kryžan v podstate športové právo vyučuje, čiže bola tam spektrum zastúpené aj súkromného, aj verejného práva. Rôznorodosť poznania futbalovej problematiky takisto. Niekto ju poznal ako hráč, doktor Kryžan napríklad pracoval v funkcionárskych štruktúrach v zahraničí, čiže vedel to aj s rakúskym systémom porovnávať. A ja ako člen výkonného výboru, taktiež na výkonnom výbore som sa stretával každú chvíľu s nejakými otázkami a problémami, čiže na rôznych úrovniach sme získavali poznatky o tom, že kde všade máme problémy a čo by sme chceli mať vyriešené jednoznačnejšie. Odbornosť a kredit autorov to nebudem rozoberať, dúfam, že bol. Spoločný pohľad na nevyhnutnosť verejnej kontroly. V tomto sme sa všetci autori a vrátane vedenia futbalového zväzu zhodli na tom, že je potrebné, aby hnutne pracuje s množstvom prostriedkov, ktoré sú zo zdrojov či zo štátu, alebo z UEFI, alebo z FIFI. Musí tu byť zabezpečená kontrola, aby si to mohol niekto, či už v rámci správy, alebo aj v rámci kontroly rozhodovacej činnosti výkonného výboru, kde rozhodnutia a uznesenia výkonného výboru sú uvedené na internete a je možné, aby výkonný výbor bol kontrolovaný cez webovskú stránku, ktorá je voľne dostupná o tom, že ako rozhodol, či už vo veciach finančných alebo aj iných. Čiže to je tá verejná kontrola, to je vec, na ktorej sme sa všetci zhodli, že tento prvok tam musí byť silne zakomponovaný do viacerých ustanovení, nielen o tom, čo som hovoril. A taktiež hľadanie rovnováhy a brzd pre jednotlivé záujmové skupiny. Čiže vieme, že úplne prirodzene záujmové skupiny, ktoré vo futbale sa vyskytujú alebo existujú objektívne, sú to hráči, tréneri, rozhodcovia, predstavitelia amatérskeho futbalu, predstavitelia profesionálneho futbalu. Každý legitímne vlastne zastupuje nejaké tie svoje záujmy a v tomto všetkom treba nájsť rovnováhu preto, aby spolu všetky tieto skupiny vedeli koexistovať. Nie je to jednoduché, ale ja verím, že sa nám to podarilo a to vlastne budete mať možnosť potvrdiť, teda vyjadriť vy, či sa nám to podarilo. Charakteristické prvky stanov. Ja som len v podstate tak príkladmo spomenul veci, ktoré tieto stanovy prinášajú. Je to preambula, slávnostný text, história a budúcnosť futbalu, obsahuje informácie o slovenskom futbale. Si myslím, že keď je to niečo ako ústava slovenského futbalu, tak aj tento slávnostný úvod sa tam hodí. Ďalej, jednotný výklad pojmov. Tento jednotný výklad pojmov to nie je len pre stanovy. Tento výklad pojmov cez ustanovenie, ktoré zaväzuje členské zväzy a členov SFZ, aby svoje stanovy tiež prispôsobili stanovom SFZ. Tento jednotný výklad pojmov bude platiť pre celý futbalový normatívny svet. To znamená, že my sme vlastne urobili pravidla vnímania a vykladania pojmov pre celý futbal, nielen pre stanovy a veci, ktoré sa týkajú rozhodovania a riešenia problémov na úrovni SFZ. Ďalej, ciele, poslanie, hlavné činnosti. Tie hlavné činnosti tiež sme urobili, vychádzajú z judikatúry Najvyššieho súdu, kedy sa riešilo to, že príjmy z reklamy, kedy majú byť zdaňované, kedy nemajú byť zdaňované a kde sme riešili to, že ako musí byť predmet činnosti, hlavných činností združenia postavený, aby sme z daňového hľadiska boli na tom čo najlepšie. Aj tieto aspekty sme zohľadňovali. Ďalej, veľmi dôležitým pilierom sú princípy. Princípy sme definovali ako interpretačné pravidlá pre akékoľvek problémy, ktoré nebudú riešené stanovami. To znamená pravidlá zdravého sedliackého rozumu. Veľmi dominuje odborný princíp, ktorý sme zakomponovali povinne aj do rozhodovacej činnosti orgánov Slovenského futbalového zväzu. To znamená, ako náhle má v rozhodnutí alebo problém, o ktorom rozhoduje orgán Slovenského futbalového zväzu nejaký odborný rozmer, je povinný tento orgán jednak konať s potrebnou odbornou starostlivosťou. To v sebe obsahuje to, že je povinný vyžiadať si odborné stanovisko odbornej komisie, ktorá na tento účel, či je to ekonomický, legislatívny alebo iný, na Slovenskom zväze je vytvorená.
Takisto sme vlastne zadefinovali precíznejšie, čo je to reprezentovanie Slovenskej republiky, kto je reprezentant, odkedy sa stáva reprezentantom, aké má povinnosti. Tu sa dostávame k tomu, že individuálna zodpovednosť členov Slovenského futbalového zväzu, individuálne členstvo, jeden z dôvodov bol aj to, že v podstate drobné delikty, ktoré sa v rámci činnosti, v rámci hnutia udejú, nebolo možné riešiť v rámci disciplinárneho poriadku, ak sa neudiali na ihrisku v súvislosti s futbalovým stretnutím. Tie sme museli riešiť tak, že museli sa podávať oznámenia a rozoberali ich orgány verejnej správy alebo nedaj Bože u nás na prokuratúre. Čiže takto si v rámci futbalovej rodine cez individuálne členstvo budeme vedieť protiprávne konania v rozpore s našimi internými normami vyriešiť sami. To je tiež veľmi dôležitá vec, okrem toho, že individuálne členstvo je veľmi užitočné na to, aby sme my vedeli, že koľko vlastne nás je, aká veľká je futbalová rodina a aby sme to vedeli aj preukázať. Aby to nebolo len nejaké tvrdenie nejakých čísel, aby sme boli vážnym partnerom aj v tomto smere a vedeli dať relevantné údaje slovenským úradom, ministerstvu školstva a tak ďalej. Doplnili sme úpravu licenčného systému, licenčných orgánov, úpravu súťaží, takisto štruktúru orgánov, kde sme akceptovali odporúčanú štruktúru orgánov podľa odporúčaní UEFA, FIFA, silný výkonný orgán, zákonodárny orgán, komisie, ktoré majú vlastne skôr poradný a odborný charakter, čiže je to pomocný a poradný orgán výkonného výboru, nie sú vnímané v UEFA, FIFA tak ako u nás, ako striktne volené orgány. V podstate politické. Takisto kontrola hospodárenia a tak ďalej. Je veľa vecí, o ktorých sa dá, ale verím, že ste si ich prečítali a že ste im porozumeli. A chcel by som vás teda na záver vyzvať a požiadať o to, aby ste svojim hlasovaním podporili nás, právnikov, a dali nám mandát na to, aby sme ďalej pokračovali v zmenách v legislatívnom normatívnom systéme Slovenského futbalového zväzu, pretože toto je len začiatok, vrchol ľadovca. Na toto nadväzuje disciplinárny poriadok, prestupový poriadok, súťažný poriadok a ďalšie normy, ktoré je potrebné potom v nadväznosti na tieto stanovy prijať. Takže veľmi pekne ďakujem a želám pekný deň. Ďakujem doktorovi Sepešimu za úvod do návrhu stanov Slovenského futbalového zväzu. Pýtam sa všetkých delegátov, má niekto nejaký pozmeňovací návrh alebo nejakú pripomienku k navrhovaným stanovám Slovenského futbalového zväzu? Nech sa páči. Poprosím meno a aby ste prišli ku nám, aby ste sa predstavili. Dovolím si za ten čas, kým príde, nech sa páči ku mikrofónu. Prednesenie pozmeňovacieho návrhu podľa rokovacieho poriadku maximálne 5 minút, faktická pripomienka do 1 minúty. Poprosím pána Letka o informáciu o čase diskusného príspevku. Ďakujem. Dobrý deň. Pardon, pozmeňovací návrh. Vážení páni delegáti, vážený pán prezident, dovolte mi, aby som sa vyjadril ako delegát s plným právom a povinnosťami ako člen tohto najväčšieho grémia Slovenského futbalového zväzu, aby som sa vyjadril k stanovám, pretože by som chcel niektoré veci upresniť, ktoré neboli tak, ako pán Sepeši povedal. Chcem zdôrazniť, že na začiatku pri tvorbe stanov pán prezident povedal, že bude úprava stanov vzhľadom na to, že si to vyžadujú normy UEFA a FIFA. Prehlasujem, ja som si všetky normy prešiel, nie je treba meniť stanovy v takomto rozsahu, ako boli, ale ja akceptujem, sú spracované na vysokej odbornej úrovni, ale niektoré veci, ktoré si vyžaduje futbalové hnutie a futbalový život, sú postavené úplne opačne. Chcem len povedať jednu vec, že mne je osobne ľúto, že sa navrhuje zrušiť orgán Rada Slovenského futbalového zväzu. Ak dovolíte, 2 minúty k tomu prečo. Pretože si myslím, že pri tvorbe Slovenského futbalového zväzu, keď sa rozpadala asociácia Česká-Slovenská,
Ja som si veľa diskutujúcich bolo k tomuto, s veľa ľuďmi som rozprával pri tvorbe tohto orgánu a tí mi povedali, prečo bola vytvorená rada. Práve preto, že Slovensko má usporiadanie také, aké má. Bolo treba vytvoriť orgán, ktorý bude nielen kontrolný, ale bude svojím spôsobom aj nejak negovať hrany, ktoré medzi regiónmi sú a teraz aj medzi Úniou ligových klubov. Takže si myslím, že ten orgán je treba. Myslím si, že k tomu, že sa nakoniec navrhuje zrušiť rada, prispeli dve veci. Ja dám otázku a absolútne sa to nebojím povedať, lebo je to pravda. Aký posun časový, vecný a obsahový nastal, keď pán prezident pri zasadnutí rady, ktoré bolo v Poprade, predložil materiál na rokovanie rady s tým, že povedal, že tento orgán je veľmi vážený, veľmi si ho váži a chce mať mandát rady a predložil materiál na radu, nedal ho dokonca ani na rokovanie výkonného výboru. Zrazu prišlo, to je jeden posun, zrazu prišlo zasadnutie rady v Nitre, ktoré bolo podľa mňa posledné a to bolo posledné zrniečko k tomu, aby sa tento orgán navrhol zrušiť, lebo nedošlo k odsúhlaseniu materiálov tak, ako ich predložil výkonný výbor. K tomu, čo bolo medzi tým a na zasadnutí rady došlo k flagrantnému porušeniu právnych noriem, dokonca aj predseda revíznej komisie na to upozornil, ale po konzultácii s členom výkonného výboru mimo sály zrazu zmenil aj on svoj názor. Neklame sa, je tu fórum také, ktoré by malo tieto veci vedieť. Znova zdôrazňujem, ja si vážim vysoko prácu pána doktora aj členov legislatívnej komisie, aj tých, čo sa zúčastnili tvorby stanov a myslím si, že niektoré veci sú tam skutočne dané tak, že prispejú k čistote futbalového hnutia, najmä rozhodovaniu futbalových orgánov, najmä pokiaľ ide o výklad stanov a tieto záležitosti, tieto skutočne chýbali a orgány, ktorí rozhodovali vo futbalovom hnutí, určite takéto veci, taký výklad pojmov určite privítajú. Myslím si, že je na škodu veci, tu pán doktor povedal, že veľakrát bolo sedenie a tak ďalej po oblastiach, po regiónoch, ale ja sa pýtam, pán doktor, prečo keď napríklad aj Únia ligových klubov, aj pri 5,5-hodinovom sedení s predsedami pracovných komisí a členmi rady Bratislavského futbalového zväzu boli dané niektoré konkrétne návrhy, prečo ani jeden variantne nie je zapracovaný do týchto stanov. Najmä tam bolo hovorené aj Únia ligových klubov, že keď sa ruší rada, tak nech sa vytvorí kontrolný orgán. Kontrolný orgán vzhľadom k tomu. Ja sa pýtam páni, Slovenský futbalový zväz, počuli sme aj finančnú riaditeľku, s akými peniazmi disponuje, aké peniaze idú zo štátneho rozpočtu, aké idú peniaze z UEFA, FIFA a tak ďalej, aké idú na rôzne projekty, idú do Popradu, idú do Dunajskej Lužnej. Pýtam sa, revízna komisia má na to právo a keď urobila jednu kontrolu, máme marketingovú spoločnosť, nie je tam dozorná rada. To sú všetko veci, ktoré podľa môjho názoru, keď chceme byť zodpovední a robiť futbal čisto, tak ako pán prezident povedal, čo ja si vysoko vážim, lebo niektoré veci skutočne boli urobené perfektne, ale tieto veci, pokiaľ ide o kontrolu nielen financií, ale kontrolu uplatňovania práv členov výkonného výboru, podľa mňa je treba na to kontrolný orgán. Prejdem... Pán delegát, dovolím si upozorniť, časový limit uplynul. Takže poprosím. Ďakujem. Ja som vás neposlal preč od rečníckeho pultu, ja som vám povedal, že časový limit bol ukončený, takže vy ste odišli sám na základe svojho vlastného rozhodnutia. Ďakujem. Nech sa páči ďalší pozmeňovací návrh alebo príspevok, alebo faktická pripomienka. Takže nech sa páči. Ja to poviem na záver. Na úvod si dovolím jednu poznámku. Prikladáme dlhodobo takémuto dokumentu, ako sú stanovy, dosť veľký význam. A preto si myslím, že si zaslúžia
aj na tomto fóre, ktoré kvázi zákonodárnym zborom nášho futbalového hnutia väčšinu úctu ako niekomu zapkávať po 5 minútach ústa. To sme okrem pozvánky vyfasovať ešte aj leukopláza, po 5 minútach ste nám mohli zalepiť ústa. To ma mrzí. Myslím si, že pokiaľ si niekto pripravil seriózne vystúpenie, ktoré sa týka obsahovej náplni stanov a má konštruktívne názory, návrhy, tak by sme ho mali vo veškerej úcte vypočuť. Ale tiež sa stotožňujem s názorom pána Jajcaja, že je kus dobre odvedenej práce na stanovách, ale ako zástupca amatérskeho fotbalu, osobitne oblastného futbalového zväzu Bratislava mesto, ma určité ustanovenia stanov znekľudnili a musím vyjadriť. Prosím vás, a keby to išlo bez toho gongania, alebo si pripadám jak niekde na paši. Niektoré ustanovenia ma nenehali kľudným, osobitne ide o princípy. My to máme prediskutované, vydiskutované aj s tvorcami stanov, kde bol určitý prísľub, že zmeníme náhľad, alebo pokúsime sa zmeniť náhľad. Zrejme sa to nepodarilo, ale nosné princípy, princíp regionálny a princíp územný nezohľadňuje určité špecifika bratislavského regiónu. Osobitne mám za to, že pri obsadzovaní orgánov obligatórne pri odbornom princípe zohľadňovať princíp regionálny pomere 3-3-3-1 je pre región Bratislavy pochopiteľne nepriateľný a preto by som vás vyzval, aby ste zvážili, či v takomto znení stanoví prijať. My sme požiadali o pozmeňovací návrh, my sme ho aj uplatnili s tým, že my nie sme, a ja osobne teraz hovorím za seba, ja nie som proti regionálnemu princípu, lebo v plnej miere si uvedomujem, že postavenie Bratislavy nemôže už počtom klubov konkurovať postaveniu západu, stredu a východu, ale treba vymedziť v tomto princípe oblasti, ktorých sa regionálny princíp týka. Vôbec sa nebránim vymedzeniu oblasti ekonomiky, kde mi je jasné, keď dojde určitý balík peňazí, tak to treba rozdeliť pomerom a som aj za to a súhlasím s pomerom 3-3-3-1. Ale sú určité oblasti športovo-technické, personálne, kde tento princíp zrejme uplatňovať by bolo absolútne, myslím si, nesprávne a určite to nenavádzalo tie vzťahy, o ktoré sa tu všetci pokúšame. Čiže to je pripomienka k regionálnemu princípu. Prosím vás pekne, výhrady mám aj k článku 11 predpisy členov Slovenského futbalového zväzu. Mám za to, že ustanovenia odseku 4 a 5 článku 11 doslova šliapu vo svojich ustanoveniach po autonómii riadnych členov Slovenského futbalového zväzu. My na oblastiach a na regiónoch, prosím vás pekne, však my sme svojprávni. Hej. My máme svoje vlastné občianske združenia. Aby som ja, alebo ktorýkoľvek iný predseda, alebo ktorýkoľvek prezident klubu ako riadny člen Slovenského futbalového zväzu do 30 dní utekal zo stanovami, že či to takto môže byť, alebo nemôže, keď konferencia svojím spôsobom je históriou. Jeho je uplynutia 30 dní, aby som sa utekal spovedať, že či to tak, však sme, pokiaľ je v stanovách zakotvený princíp, že musí byť v zásadnom súlade so stanovami Slovenského futbalového zväzu, tak mám za to, že ani jeden z nás nebude osnovovať stanovy, aby boli v zásadnom nesúlade, hej? Bo nechcel som povedať, že už tam môžeme do tých stanov potom dať aj to, či má vyhrať zelený alebo modrý. To je, preto ten návrh je v odseky 4 a 5 by som bol rád, keby vypadli z toho odseku. No a posledná oblasť, ktorú by som chcel pripomenúť, je oblasť článku 42. Delegáti konferencie svojím spôsobom nenamietam, ja som to pretraktoval, preto nechcem povedať ani niečo iné, čo som povedal pred mesiacom, pred pol rokom, počty členov, výsostné právo stanoviť, je to otázka konsenzu. Ja nenamietam vôbec počty členov, aj keď sú zmenené, a poviem aj tú vec, čo som povedal, a nechám by sa to aj na tomto fóre povedať, to postavenie Bratislavy sa rád svojím spôsobom nejak extra nemení, dokonca možno percentuálne je na tom lepšie, ako bola doteraz. Hej? A to som povedal aj pred pol rokom a stále na tom trvám, ale čo ma mrzí, spôsob delegovania na konferenciu, prosím vás pekne, absolútne diskriminačné voči riadnym členom príslušných oblastí a regionálnych futbalových zväzov. Povedať na konferenciu oblasti, že môže ísť delegát na regionálnu konferenciu a voliť ho môžu zo všetkých riadnych členov len tí, Dovolím si pripomenúť, že časový limit uplynul, ale nech sa páči, pán Suchý, pokračujte ďalej.
Ale ktorí poprosil by som konkrétne pozmeňovacie tak prosím vás návrhy. pekne, bereme riadnemu členovi jeho základné právo, ktoré má ako člen občianskeho združenia právo voliť a podieľať sa svojou rozhodovacou alebo volebnou činnosťou na chode zväzu. A to je to isté, ja som prekvapený, že to ďalším nikomu inému nevadí, to isté odseku B pri volení delegátov z regiónov na konferenciu Slovenského futbalového zväzu. Z tohoto mi vychádza, že športovo úspešné kluby nemôžu voliť a nemôžu sa podieľať na voľbách. A to je podľa mňa ozaj diskriminačné a nad tým by sme sa mali zamyslieť a to by sa v tých stanovách objaviť nemalo. Opakujem ešte raz, počty delegátov nenamietam, ale spôsob, ako máme, my sme o tom aj s pánom doktorom Sepeším hovorili, som prekvapený, že to tam ostalo, lebo on si osvojil tú myšlienku, že teda tento spôsob voľby nie je nešťastný. A naviac, prosím vás pekne, však každá oblasť má svoje špecifiká. Prosím vás pekne, sú oblasti, a medzi nimi patria oblasť Bratislava mesto, kde by volilo 8 alebo 9 riadnych členov, lebo všetky ostatní hrajú vyššie súťaže. Tak uznajte, že bolo by to paradoxné, keby 2/3 riadnych členov, ktorí sú združení v občianskom združení, by nemohli voliť. Opakujem ešte raz, základné právo. Čiže toto si myslím, že to sa nepodarilo a toto by bolo nad čím svojím spôsobom preformulovať a ponechať tie práva riadnym členom. Ja samozrejme za rohom vidím leitmotív dikcie tohto paragrafu alebo tohto článku. Nebudem ho tu rozoberať, teda už mi tam svietia nuly, alebo sa už to odbelo ešte raz, ale fakt by sme sa mali nad tým zamyslieť, lebo je to v záujme klubov a na to sme tu, aby sme aj tí záujmy klubov hájili. Každý riadny člen by mal mať raz za 4 roky právo voliť a podieľať sa, hovorím ešte raz, na tom, ako budú orgány ktorého zväzu fungovať. Pani, bol by som veľmi rád, keby ste moje vystúpenie nebrali ako konfrontačné, ale smerovalo k tomu, aby svojím spôsobom, pokiaľ to môžem povedať, vylepšilo dikciu niektorých článkov a myslím si, že potom ten názorový konsenzus bude podstatne vyššie. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem aj ja. Takže pán Suchý, môžem ešte na chvíľku poprosiť, prosím, konkrétny pozmeňovací návrh z vašej strany. Čiže ja poprosím predsa, napriek tomu, ja to zhrniem na záver, len chcem vás poprosiť teraz, pán Suchý, prednesiete konkrétne pozmeňovací návrh, alebo nie? Takže prosím, môžete vás poprosím, príďte ku mikrofónu ešte raz, ak vás počuli všetci delegáti a hostia, a nech sa páči, predneste konkrétny pozmeňovací návrh. Čo sa týka článku 5, princíp regionálny, vymedziť oblasť, ktorý sa regionálny princíp týka. Oblasť ekonomiky. Áno? Chcete to odo mňa, aby som tam doformuloval? Lebo ja som čo navrhujete, pán Suchý? Pán Suchý, vy, čo ste rozprávali, jedna vec, teraz ste na konferencii a poprosím vás podať konkrétny pozmeňovací návrh. Nech sa páči. Prvá veta. A jeho orgánov obligatórne popri odbornom princípe zohľadňuje v oblasti ekonomiky dodržanie regionálnych záujmov. Áno, čiže sa tam vymedzí oblasť ekonomiky, kde sa vôbec Bratislava nebráni tomu, aby prostriedky boli prerozdeľované v pomere 3, 1. Ešte raz, pán Suchý, článok 5. Článok 5, áno. odsek 3, písmeno A. A jeho orgánov obligatórne popri odbornom princípe zohľadňuje v ekonomickej oblasti dodržanie regionálnych záujmov. Alebo momentálne vám to nenaformulujem expresne, ale myslel som si, že je to k dispozícii. No ale tu na to som vymedzil presne, článok 11, zmeny stanov riadnych členov. Pán Suchý, dokončil by som najprv tento bod a vás poprosím nadiktovať presné znenie vášho pozmeňujúceho návrhu. Do konca rozpravy ho nadiktujem, dobre? K tomuto. Predpokladám, že rozpráva bude ešte pokračovať. Poprosím vás ku všetkým článkom naraz. Ďakujem. Áno, dobre, ďakujem pekne. Ďakujem pánovi Suchému. Nech sa páči, ďalší príspevok, faktická poznámka, pozmeňovací návrh. Takže nikto nič, takže dovolím si navrhnúť, pán Suchý, koľko času potrebujete? 2 minúty
Môžem poprosiť čas? Pán Letko. Poprosím, pán Mikloš. Faktická pripomienka. Pri prednesení najrôznejších správ všetci delegáti rešpektovali vystupovanie pracovníkov Slovenského futbalového zväzu, ktoré je absolútne neobvyklé, tak chcel by som požiadať v mene svojom a dúfam, že aj v mene ostatných delegátov, aby vy, vážený pán predsedajúci, a všetci ostatní jeden druhého rešpektovali. Ďakujem. Ďakujem za pripomienku.